Od činnosti občianskeho združenia Návrat prejdeme k inému združeniu, možno aj tá téma bude menej vážna a budeme hovoriť o módnom dizajne. A radi by sme vám predstavili občianske združenie Slovak Fashion Council, ktoré sa vlastne snaží módnym a textilným dizajnérom pomáhať v tom, aby sa nejako etablovali na lokálnom trhu, ale aj v zahraničí. A hovoriť o práci tohto združenia bude Danka Kleinert, ktorá združenie spoluzakladala aj mu predseda. Takže privítajte Danku Kleinert. Ahoj, Dani. Dobrý večer. Dani, dúfam, že sa ťa nejako nedotkla tá Ivanova poznámka na margo nášho outfitu na úvod. Nie, vôbec on to dobre pochopil. Ja chcem, aby si personifikoval svoj odev, takže tam má ešte pole neorané. Áno, tam sa môže kreatívne ešte nejako vyjašiť. Ešte k tebe, ty si modná navrhárka, postarala si sa aj dnes o moje šaty, cítim sa v nich veľmi príjemne. Mňa fascinuje na tvojej tvorbe to, že tak veľa používaš úplet. A nite a priadzu. A prečo? No mňa sa na tom fascinuje ten samotný úplet a to, že vlastne nekúpim materiál, ale že vidím nejakú cievku plnú priadzy a ja už potom z toho vidím, že čo by som tak z toho asi urobila, uplietla, čiže si vlastne sama ten materiál urobím a volím si štruktúru, farby, textúru, materiál, silu, hrúbku, proste všetko si jednoducho zvolím ja a potom už to len dotiahnem do konečného odevu. Si mi hovorila, že ťa nebaví kupovať látky a vystrihovať z toho veci, ale vlastne tvoríš ich priamo už tých cievok. Áno, áno, vlastne z tej cievky sa vlastne upletie materiál. A keďže už vlastne tak nejak som pri tej tvorbe, tak v podstate už tak nejak postupne získavam ten obraz o tej kolekcii, ktorá má samozrejme pôvodnú ideu a tým vlastne, že nechcem ten materiál znásilňovať do niečoho iného, tak vlastne čakám, čo mi ten materiál sám povie, trošku do toho dám aj svoje a potom v podstate v tej pôvodnej idei vlastne pracujem a tak vznikne celá kolekcia. Ty si pomerne etablovaná návrhárka tu na Slovensku, tuším už od 2005. Máš obchodík na Panskej ulici v centre Bratislavy, ale napriek tomu sa snažíš pomáhať aj iným. Vyhrala si nejednú medzinárodnú súťaž, vďaka čomu si precestovala svet a načerpala si množstvo inšpirácií. Tam niekde vznikol zámer založiť Slovak Fashion Council? Áno, v podstate bolo to o tom, že keď som prvýkrát vyšla von za hranice, myslím profesionálne, vyšla von za hranice Slovenska, zistila som, že to, čo som cítila dovtedy, že my tu žijeme v takej bubline, že sa tu hráme na modných návrhárov, to, že sme v nejakom magazíne, je síce super, ale keď si vlastne ten dizajn spravím doma do šuflíka, tak ono to nemá takú tú poslednú bodku, takú tú poslednú radosť, že prečo vlastne to robím. A v podstate až po svete, keď sme teda precestovali, čo v podstate bolo vlastne také moje nejaké učenie, ktoré bolo podľa mňa na to, že som strávila 6 rokov na Vysokej škole výtvarných umení, bolo príliš dlhé, príliš zbytočné a príliš drahé. A v podstate vtedy som zistila, že treba niečo iné, že my potrebujeme platformu, na ktorej sa vlastne môže niečo začať raz, lebo Slovensko samozrejme nevieme definovať ako nejakú fashion krajinu. Je to veľký problém, tým pádom, keď chcem presvedčiť niekoho, aby si kúpil napríklad moju kolekciu alebo kolektívneho návrhára, on musí z toho mať nejaký pocit. A ten pocit v podstate vytvoríme, až keď my spolu tu všetci začneme pracovať na tom, že sme tu dizajneri, máme výrobu a zároveň vlastne vieme to aj predať. Čiže vlastne tieto tri piliere v podstate je niečo, na čom vlastne stojí Slovak Fashion Council. Komunikácia medzi dizajnermi, komunikácia dizajnerov s výrobou, pretože tá nemôže úplne logicky nemôže súťažiť s čínskou výrobou. Čiže musí mať niečo navyše a to navyše je vlastne ten prístup dizajnera a ako posledný pilier je vlastne ten predaj, či už wholesale alebo retail a v podstate to je potom o tom vychovávaní zákazníka, že sa nemusíme báť, že dizajneri robia často veci, ktoré sú cenovo prístupné a ktoré vám vlastne dajú iný pocit z toho odevu, ako len to, čo kúpite v bežnej masovej produkcii. Tebe sa podarila skvelá vec. Ty si skupinu slovenských dizajnérov preniesla do Londýna na London Fashion Week. My aj tu vidíme zábery, ako som mnohí z nich, toto je v podstate tvoj model, ako som mnohí z nich prezentovali. Ako vznikol tento nápad a ako si jednotlivých dizajnérov do tej skupiny vyberala? Ten nápad, v podstate vzniklo to tak, že hľadala som na internete úplne iné veci kvôli svojej značke, ale keďže tak trochu žijem schizofrenickým životom, jedna je dizajner a jedna je teda ako Slovak Fashion Council, čo sa dosť ťažko vysvetľuje, ale v tejto chvíli je to jediný možný spôsob, tak v podstate som našla na internete takú príležitosť, ktorú vlastne poriada British Council a British Fashion Council. A keďže ja dosť úzko spolupracujem s British Councilom, tak hneď mi tak už zapli všetky kontrolky.
No a v podstate išlo o to, že tieto dve londýnske združenia, ktoré sa podieľajú aj na organizácii London Fashion Week, čo je jedna zo štyroch vlastne top svetových eventov, kde sa nedá len tak ľahko dostať, tak vlastne urobili takú inú platformu, International Fashion Showcase, čiže aby sa tam mohli dostať aj slovenskí, alebo teda, pardon, aby sa tam mohli dostať aj iní návrhári. No ja som si to už zosobnila, že teda už som sa tam videla, že my Slováci tam budeme. No lenže pred nami teda bola ešte dlhá cesta, pretože tam vlastne išlo o to, že tá výstava musí byť kurátorsky vedená, musia to byť dizajneri, ktorí tie veci vedia aj predať alebo prípadne kontrahovať. Musí to naozaj byť také, aby to reprezentovalo danú krajinu a tak ďalej. Čiže v podstate vznikol taký veľký celoročný proces, počas ktorého vlastne som teda presviečala všetkých ostatných, aby teda sa do toho dali. Nemyslím teraz spolupracovníkov, lebo kreatívni ľudia hneď chápali, o čo ide. Myslím teraz ministerstva ako úrady, ale v podstate sa nám všetko vlastne podarilo. Do Londýna sme sa dostali a chcem tým povedať, že nie je to iba o fashion. V podstate vznikol z toho aj film, ktorý bol práve o tom, že moda nie je iba o tom, že sú nejaké handry, ale je to o tom, že za tým je veľa profesií. Na to, aby ste vedeli dobre odkomunikovať veci, potrebujete fotografa, architekta, hudbu, scenografa, potrebujete výrobu a tá výroba je tiež dôležitá. A to, keď u nás to remeslo proste skončí, tak aj my tak trošku skončíme v tomto smere. A to by bolo veľmi smutné. A chystáš sa podobnú akciu zopakovať, ak sa tu medzi nami nachádzajú nejakí nádejní dizajneri a chceli by sa na teba obrátiť a dostať sa za hranice Slovenska, tak môžu? Určite áno, chystáme sa to zopakovať, lebo v podstate podstatou toho dostať sa von a ukázať, čo v nás je a že to vieme robiť, je vlastne to, že vy opakujete pravidelne tú svoju prezenciu vlastne na tom danom, konkrétne tú London Fashion Weeku. Čiže vlastne aj tí bajeri, tí nákupcovia, majiteľa galerií, obchodov, oni si musia aj zvyknúť na to. My sa tam boli prvýkrát a ľudia netušili, čo je Slovensko, nevedeli, kde sme, alebo že čo vlastne robíme. My sme tam prezentovali vlastne plicku, ale v takom veľmi takom novom poňatí. Prezentovali sme to v podstate na obrazovkách, ako také multimédiá sme použili, aby to nebolo na ľudovú nôtu, aby z toho netiekol med, ale aby to bolo proste také svieže a fresh. A na druhej strane sme mali ako vlastne takých sviežých dizajnerov. No a vlastne ľudia, návštevníci, ktorí k nám prišli, a mali sme tam Vogue, mali sme tam Marie Claire, mali sme tam ľudí, ktorí vlastnia obchody a tí nám vlastne ako ponúkli aj priestor, tak na to, že to bolo prvýkrát, sme dopadli absolútne fantasticky. To opakovať. Super, ja veľmi držím palce, aby sa to darilo. Ale ty si nás prišla pozvať ešte na jednu veľmi významnú akciu, ktorú pripravujete už na budúci týždeň. Áno, by som vás veľmi rada pozvala 18. apríla, vlastne poriadame my už druhý ročník s našimi partnermi a to je British Council, Slovenské centrum dizajnu, aj v spolupráci tento rok je to zo Saši.sk aj z Design Factory na podujatie, ktoré sa volá Are You Ready, ktoré teda vyslovuje tú nádej a tú otázku, že či sme pripravení my ako dizajneri, či sme natoľko naučení, aby sme mohli ísť von, aby sme neboli iba tu na tom našom piesočku. Tak v podstate minulý rok sme urobili akciu, ktorá bola s podtitulom Business in Fashion a v podstate teraz robíme s podtitulom Budovanie značky online. Čiže celé to vlastne budúci týždeň bude o tom, že budeme mať zahraničnú lektorku, lebo to je vždy pravidlom. Zahraničná lektorka je žena, ktorá robí pre ASOS v Anglicku, čiže naozaj proste človek, ktorý je veľmi erudovaný a ona nám bude hovoriť o budovaní značiek online, ako sa to robí, ona v podstate vie ten coaching robiť. Budeme tam mať veľa zaujímavých hostí a budeme tam mať aj rôzne online platformy slovenské, ktoré v podstate budú sa prezentovať v angličtine pred Joe a Joe následne bude vlastne im dávať ten feedback, že či to robia dobre alebo čo robia dobre, čo, na čo sa koncentrovať. Minulý rok sme mali Sally Denton, ktorá bola odborníčkou zase vo fashion biznise a mali sme tam návrhárov, ktorí zase jej prezentovali sa počas 5 minút. Museli sa vynájsť aj v angličtine, čo teda bolo dosť zaujímavé sledovať, ale teda Sally Denton im následne dávala potom tiež svoj feedback, čo sú vlastne neoceniteľné rady, ktoré u nás vlastne ľudia nevedia dať tým, logicky nevedia dať vlastne týmto dizajnerom. Ale táto skupina dizajnerov, ktorá bude mať možnosť konzultovať svoju prácu, je už uzavretá, ale to podujete je vo otvorenej pre verejnosť. Áno, to podujatie je otvorené pre verejnosť, pre každého, koho to zaujíma. Vstup je voľný. V podstate len sa treba registrovať na info@slovakfashioncouncil.sk, ale teda už treba rýchlo, lebo sa nám miesta míňajú. Ale na druhej strane, kto to nestihne, tak bude to tiež streamované cez Meetu.sk, čo nás teda veľmi teší. Danka, ak sú tu medzi vami ľudia, alebo medzi nami ľudia, ktorí by vám nejakým spôsobom chceli pomôcť, alebo akým spôsobom sa dá pomôcť, alebo podporiť to vaše združenie?
No naše združenie zatiaľ pracuje v podstate čisto dobrovoľne z nejakej vízie, že raz to tu bude fungovať a v podstate ukazujeme teraz to, že to vieme, že vieme zaujať aj zahraničných hostí, vedia k nám prísť. Čo sa týka pomoci, no napríklad teraz najnovšie budeme potrebovať už naozaj nejakú interaktívnu web stránku, na čo ako nemáme zatiaľ prostriedky ani granty v tejto chvíli. Čiže niečo také, kde by vlastne sa vytvorila platforma, kde môžu komunikovať navzájom všetky tie tri skupiny, ktoré som spomínala. A rôzne môžeme mať žurnalistov, ktorých naozaj ako hlbšie zaujíma ten prienik fashion do biznisu a podobne. Myslím, že to je celkom dôležité. Takže takíto dobrovoľníci sú vždy vítaní u nás. Možno aj tí blogeri, lebo práve taký ten modná kritika asi na Slovensku chýba. To určite áno, ako ja som vždy bola frustrovaná z toho, že ako máte krásnu kolekciu, napíšte si o nej článok a my vám to uverejníme. A mňa to hrozne uražalo, lebo ja si myslím, že proste ja zvládnem aj tú kritiku, keby bola vlastne nejakým spôsobom relevantná a radšej nech o mne niekto napíše niečo, čo vlastne mňa niekam posunie ďalej, ale nie to, že si niečo mám napísať a potom sa to uverejní a ja mám byť ako rada. Ty si spomínala, že sa v tebe snúbi vlastne tá osobnosť dizajnerky a zároveň aj reprezentantky teda toho združenia, ktoré sa snaží pomáhať iným. Neviem sa pýtať, že v ktorej polohe si viacej svoj, alebo kde sa cítiš ako nejako viacej doma, lebo je to asi teraz také na váškach, ale máš nejaký sen alebo nejaký cieľ, za ktorým ty ako dizajnerka kráčaš, alebo niečo, čo chceš dosiahnuť, alebo tá nejaká tvoja vízia, ako by toto malo na Slovensku aj v tejto oblasti fungovať, je asi aká? To je ťažká otázka, lebo kedysi som mala tie svoje sny ako dizajner, kde všade sa budem predávať a podobne. Ako v podstate niečo sa mi z toho splnilo, ale na druhej strane aj vidím realitu a možnosti a v podstate som pochopila oveľa viacej v rámci fashion biznisu. A v podstate teraz ma ako keby najviac baví sa práve otáčať smerom tomu Slovak Fashion Councilu, lebo ono to v konečnom dôsledku pomôže každej značke, vrátane tej mojej, nech to znie akokoľvek. V podstate keď my budeme stavať na vode naozaj ten náš, ako to naše prostredie textilné a módne, tak je to stále iba na vode. Ono musí to mať pevné základy a potom sa nám všetkým vlastne to bude dariť. A keďže ja si trúfam povedať, že vlastne za tie roky som sa veľmi veľa naučila, viem sa pýtať, viem odpovedať a keď neviem si odpovedať, tak viem, ako mám teda tie otázky klásť a zároveň ako viem ešte pomôcť dizajnerom, ktorí sú na začiatku tej cesty, kde som bola ja a vedia si to skrátiť a vedia to mať naozaj aj lacnejšie a vedia ináč začať rozmýšľať a môžu byť proste super, môžu byť jednoducho nejaký high flyery, čo sa týka Slovenska, nemusím to byť vôbec ja, môže to byť kdokoľvek iný, kto bude šikovný a talentovaný, asi vtedy budeme mať takýto najväčší pocit zadosťučinenia, že sa to vlastne podarilo. A spolu s tým aj súvisí samozrejme taká trošku reinkarnácia textilného priemyslu. Ja ti to veľmi držím palce, osobne veľmi obdivujem nielen tvoju tvorbu, ale aj tú energiu a to nadšenie, ktoré pre ten modný priemysel máš. Takže nech sa darí, nech to aj 18. apríla vyjde a všetko dobre. Ďakujem, že si tu bola. Ďakujem pekne, ďakujem.